Hej. Takže dobrý deň, rád by som vám ukázal, ako funguje ochranný pracovný oblek pre lakovne. Z nášho portfólia je to oblek Kimberly-Clark Klinguard A20. Hej. A rád vám ukážem, ako funguje tá ochrana proti postriekaniu, keďže v lakovni sa pracuje s farbami. Schválne si ho navlečem na biely oblek, aby bolo vidno, ako funguje prienik. Hej. To znamená, že poprosím kolegu, ktorý ma postrieka klasickým sprejom pre auta. Tá ruka už nie je čistá. Ukáže vlastne, to je, vieš, že otočím, vidíš, tu. Aha, ok, dobre. Okay. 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 Nič. Čiže tu vidíme, že sa nám nič po ten oblek nedostalo. A teraz malé porovnanie s oblekom, ktorý sa v súčasnosti najviac používa, možno že ho aj vy používate. Je to oblek Tyvek. Hej. Schválne vám ukážeme, ako tento materiál chráni proti postriekaniu. Čiže postriekali sme oblek Tyvek a teraz sa pozrieme, ako vznikol prienik cez tento ochranný overall. Čiže nie je to len o cene, ale samozrejme je to aj o materiáli.